Zdravím vás, vítame vás pri ďalším video Darjo Fitness. Ja som tu teraz s mojím maličkým kamarátom a ukážeme vám pár tipov, pár trikov, ako lepší tréning chrbta, zád a prs. Naším prvým tipom pre vás bude tip na prsia, a to konkrétne pri rozpažovaniach. To už môže byť aj na šikme, na rovnej alebo na spodnom benči, to je jedno. Ide na ten princíp, aby ste tú váhu kontrolovali, aby ste ju púšťali tak 2-3 sekundy dole. Hore ju dvíhali s relatívne pomalým tempom, to znamená, že tak 1-2 sekundy, nie výbušne. A hore nenapínať tie prsia, neuvoľňovať tie prsia, celý čas ich držať napnuté tým, že tie jednoručky dostanete len nad vaše ramená, aby boli vo výške vašich ramien, a potom zase spúšťate dole. Je to technika constant tension, čo vlastne znamená, že neustále pod tlakom, čo je vlastne tiež jeden z faktorov, ktorý prispieva k nárastu svalovej hmoty. Potom hneď po cviku držať ten sval napnutý, izolovanie aspoň 5-10 sekúnd. To je zase iný stimulus pre rast toho svalu. Zapájate tým iné motorické jednotky a potom o 5-10 sekúnd držať strečnutý. Tu máte presne techniku, ako správne strečovať tie prsia. Našim ďalším tipom pre vás bude tip na chrbát, a aby ste nezabudli striedať horizontálne s... Ja aj vertikálne. V každom tréningu proste nech je variácia tých cvikov, nech nikto nejde proste tréning na chrbátom, je to bude razdu, kladku, sťahovanie. Všetci máme iné prednosti. Niekto z nás má skôr taký široký chrbát a niekto skôr zase taký hrubší, taký masívnejší chrbát. A práve preto je dobré zameriavať sa. To znamená, že ak napríklad chcete širší chrbát, tak napríklad z 5 cvikov na chrbát si zvolíte 3 na šírku a 2 na hrúbku. Ale nikdy nie 5 z 5 cvikov na chrbát, nech je na jednu, buď na šírku alebo na hrúbku toho chrbta. No ale to ma prináša ďalšiemu tipu, a to je: nikdy neuvoľňujte lopatky, keď cvičíte chrbát. Uvoľňovanie lopatiek, či už pri hrazde, alebo pri sťahovaní kladky, či príťahoch, vám len zničí ramenný kĺb. Tu môžete vidieť práve, ako neuvoľňovať tie lopatky a vždy držať ten chrbát a lopatky na jednom mieste. Tu môžete vidieť presne tú techniku, ktorú som teraz opisoval. Vždycky lopatky sú na jednom mieste, v hornej fázi úplne natiahnete tie krídla a dole ich poriadne stlačíte. Vždy kontrolujte tú váhu. A preto to je dobré, lebo takto budú tie latisimy oveľa viac zničené, oveľa viac aktivované, práve tým, že budete držať tie lopatky na jednom mieste. Tiež vám to pridá silu a stabilitu na benči. Ďalej tu máme jednu poriadnu rozbiežku na chrbát, pozostávajúcu sa z 3 komplexných cvikov, zoradených podľa úrovni náročnosti. Prvý cvik sú príťahy na široko, lebo tento cvik je väčšinou najťažší. Zvolte si takú váhu, ktorou dáte príťahy na široko 8 až 12 opakovaní. Potom hneď za tým v super sérii príťahy na úzko 8 až 12 opakovaní zase. Pokiaľ nedáte 8 až 12, stačí aj tých 6 až 8, len hlavne idete do mŕtva. A potom s tou istou váhou to ešte dorazíte na mŕtve ťahy. To znamená, že budete mať celý čas chrbát vystretý, budete kontrolovať váhu v negatívnej fáze pohybu a taktiež budete mať lopatky celý čas na jednom mieste a držať hlavne ten chrbát napnutý. A tam sa poď vyšplhať. Nedal by si, čo? Nie. Čurák. Ďalší tip nie je ani tak na prsia ako na triceps, ale ide skôr o to, aby ste zosilnili na tom benči. Veľa ľudí má problém nie ani s tou spodnou fázou pri benčovaní, ale pri tej hornej fázi, pri tom dotlakovaní. A práve tento cvik je úplne ideálny na to. Pravda, že aj tu viete precítiť tie prsia a aj precítiť tie prsia veľmi dobre. Ide vlastne o to, že pomaly kontrolujete tú váhu do polky, lakti idú do vonka. Pravda, že lopatky sú celý čas na jednom mieste, držíte klasickú polohu ako pri benčovaní. Lopatky na jednom mieste, hlava na jednom mieste a zadok pevne napnutý. No a celý čas idete kontrolovane dole, výbušne hore a hore zatínate ten triceps. Môžete dať tých 5 až 10 opakovaní po 4 až 6 sérií, lebo potrebujete aj tú silu vybudovať, ale tých 10 opakovaní je pre tú hypertrofiu. 10. Máme tu pre vás ešte jeden poriadny triset na prsia. Skladá sa z 3 cvikov. Prvý cvik jednoručky na šikmej, ktoré idete okolo tých 12 až 15 opakovaní. Ide skôr o to, aby ste kontrolovali tú pumpu, napumpovali tie horné prsia, pretože tie máme väčšinou všetci malé. Potom sa vrátime zase k základom kliky, ale teraz s jednoručkami, preto aby ste vedeli ešte nižšie, nie ako klasika, že vás podlaha zastaví, takto máte väčší rozsah pohybu. A tretí cvik, rozpašky v stoji výbušne na prsia. Sa tu zatlač lopatky riadne. Krása. Dobre. Aby ste nepovedali, že len natáčame a
cvičkáme. Vy si odložte po sebe ten bordel, ktorý spravíte. Vždy. Alebo si najmite niekoho, kto vám to odloží za vás. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne, môj otrok. Lopatky na jednom mieste a poďme. A na záver tu máme pre vás ešte jednu super sériu chyby na hrazde na široko a kliky s tlesknutím. Môžete si to dať či na začiatok tréningu alebo na záver. Skôr už asi na záver. Tak. Poď. Tak, dýchaj, sústreď sa. Idete 4 super série a veľmi sa sústredte na tie prsia a na ten chrbát. Skúste ísť tých 15, 12, 10 až 8, ak ste fakt dobrí, dáte to. 30 sekúnd oddych a idete znova. Ďakujeme pekne za pozornosť. Subscribe. Áno. Díky pekne za pozornosť. Vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa. Úplne si malinký. Strácaš sa.